Dnes tu máme tému, ktorá je zaujímavá a týka sa ega a spirituálneho ega. Po svojom živote som stretla viacerých ľudí, ktorí mali obrovitánske ego. Títo ľudia, ktorí mali také obrovitánske ego, neboli schopní sa pozrieť sami sebe do zrkadla. Aj keď im nadstavovalo okolie toto zrkadlo, oni neboli schopní to akceptovať. Neboli schopní sa prijať takí, akí sú, neboli schopní požiadať o odpustenie niekomu, komu ublížili, len kvôli tomu obrovskému egu, ktoré im bránilo priznať si, že urobili nejakú chybu. Takže títo ľudia boli dohnaní takými tvrdými skúškami životnými a dlhými rokmi do situácií, ktoré sú nemilé a nepríjemné. Častokrát až museli ochorieť vážnymi chorobami, alebo boli napadnutí temnými entitami, lebo temné entity zbožňujú takéto prostredie plné ega a tam, kde sú nízke vibrácie. A takisto títo ľudia išli do ekonomického úpadku. Toto sú všetky tie spoločné črty pre ľudí, ktorí neboli schopní sa pozrieť sami sebe do zrkadla, niečo si priznať, niečo si uvedomiť, urobiť nejakú nápravu a niečo zmeniť vo svojom živote a ospravedlniť sa ostatným a ospravedlniť sa aj sám sebe. Je to smutné niekedy vidieť, ako títo ľudia roky a roky trpia a sú v bolesti a len kvôli veľkému egu sa z toho nedokážu dostať. Takže poradila by som im, aby porozmýšľali nad tým, že nikdy nie je neskoro. Kedykoľvek sa môžu dostať z nejakej zlej cesty na správnu cestu. Môžu urobiť zmenu, môžu niečo prehodnotiť vo svojom živote a môžu sa pohnúť vpred úplne iným spôsobom a budú vidieť odozvu od ostatných a od situácií, ktoré im budú prichádzať do života, ktoré budú úplne iné, ako zažívali doposiaľ. Takisto máme aj spirituálne ego, a to sa týka hlavne spirituálnych guruov alebo učiteľov, ktorí učia ostatných a pravdepodobne sa cítia trochu viac akoby na koni, tým, že vlastne vedú ostatných ľudí a niektorým to takisto trochu prerastá cez hlavu občas. A je to zároveň naučné pre nás uvedomiť si, že všetci sme len ľudia, aj títo učitelia a gurovia sú len ľudia takisto ako my, so svojimi chybami a takisto prechádzajú svojimi skúškami a svojim vývojom a nemusíme si ich nejako veľmi dávať vysoko, pretože častokrát aj oni nie sú schopní nejakého dialógu alebo nie sú schopní pozrieť sa sami sebe nejak do zrkadla alebo len prijať fakt, že nejaký študent by mohol byť talentovanejší v niečom, nadanejší v niečom ako oni sami, keďže častokrát sa k tomu museli dopracovať tvrdo a dlhými rokmi, štúdiami a praktikami a niekto si len tak príde a zrazu to má, hej. Takže sa im to nepáči. A nepáči sa im konkurencia, nepáči sa im, keď im niekto nadstavuje zrkadlo, nevedia si priznať chybu. A z môjho pohľadu to je veľmi jednoduché. Stačí povedať, aj ja som len človek a ja sa môžem myliť. Takže ja takisto prechádzam vývojom a skutočne som sa v tejto situácii zmýlil. Takže to je asi toľko k tomu spirituálnemu egu.
Myslím si, že aj ego, aj spirituálne ego je zaujímavá téma, vidíme to všade okolo nás, môžeme si to všímať a môžeme to pozorovať prípadne aj sami na sebe. Ak máme situácie, kde v podstate ľudia a situácie nám reflektujú niečo, čo sa nám nepáči, čo sme není ochotní prijať a vidíme to všade naokolo a neustále sa nám to opakuje, máme konflikty takmer s každým, tak je to určite signál, že niečo nie je v poriadku a niečo máme zmeniť. Tak doporučujem týmto ľuďom, aby prestali trpieť, aby sa prestali hádzať o zem a byť nahnevaní na ostatných. A stačí len, keď sa príjmú takí, akí sú, priznajú si, poprosia odpustenie tým, ktorým ublížili a odpustia sami sebe. A takýmto spôsobom sa dokážu pohnúť ďalej a budú si priťahovať vysokovibračné situácie a vysokovibračných ľudí vo svojom živote a pohnú sa o kus vpred.